Cítiš tu atmosféru na tých pasienkoch? Z tých ľudí? A ty celkom ma to berie, hej? Aj, no keď Slovan dostal tento gól, tak som plakal jak malý chlapec. Hej, ale akože ten brankár ide, ten dáva, ale on je taký ľudský, taký citlivý. A tie trenírky, jak má také... Zarezané. Kabo. Tebe sa páči Wenzel. Čo? Že sa ti páči Šaňo Wenzel. Aj s tými zarezanými trenkami v ríti. Nie, ja len, že iba pekne chytá. No ríti! Zničíš si mi môj milovaný zápas navždy. A keď hovorím navždy, tak ty myslím navždy, pretože tu asi budem navždy. Ako keby si ten kostol v Banskej Štiavnici zbúral. Ach, to radšej budem zdanou! Tati?